fantastické podujatie, ja neviem, ako ja nie som priamo organizátor, ani nie som priamo ten, ktorý by rozhodoval o veciach, ale sorry, prepáč. Ale ja som si včera tu pozrel aj dnes, proste neviem, či na nejakom festivale, ja osobne ako interpret som to nezažil na žiadnom festivale, takéto, neviem ani nazvať, čo to má od atmosféry, že je tu viac podí, že je tu aj široká zmes hudby, to prostredie, aj napriek tomu, že je tu mokro, má svoj čaro, servis pre kapely vzadu, ako musím povedať, že teplá voda a záchod nie na žiadnom slovenskom festivale, ani na tom feste to nebolo. Takže ja celkom oceňujem tieto veci, ktoré môj brat zabezpečí nielen pre ľudí, ale aj pre kapely. Jak zlatá bola Sicovská, a snožuje, že kto chce, ten se dopíska. Pomal poviem krátce, přijď mi dlouze zas, a otevře ti kovera, a môžeš mezi nás. Až tak celkom nevnímam. Ja mám pocit, že hlavne tu dostáva priestor strašne veľa prešovských kapel. To je veľmi podstatné. A nielen prešovských, ale myslím regionálnych a vôbec tu od nás. A to sa mi celkom páči. A v podstate aj prešovské kapely včera Čipilky tu a v podstate tu má strašne silnú základnú. Takže ja mám pocit, že to patrí k tomuto mestu. Aj dnes Helenina oči, predsa ešte na nich som zabudol. Proste to patrí do tohto mesta a tieto kapely sa stali už si myslím dosť známe nielen v tomto regióne, ale na celom Slovensku a to, keď sa vrátia tu naspäť doma a hrajú, tak si myslím, že tí ľudia sa z toho tešia. Mám z toho dobrý pocit, že proste, že to je hlavne o prešovských kapelách a o východoslovenských. Nehovorím, že by sme akože mali nejaký zákaz bratislavský alebo vôbec nejak. Vôbec tu toto nehrá úlohu, ale som rád, že sa tu podporujú tieto regionálne kapely.
budeš sa smiať, aj ty urazný do kola. Tisíc väzení vesní žijú, čakajú na amnestiu a ja čakám na slobode, kedy bude slušnosť v móde, čakám ako sa to dostali, roky zbrané a vie, kto je sviňa, prežije. Bomby v autách, na školách, neistotu strieda strach, znásilnenia prepadli za pekný letný dní. Zlodejové také že si kradnou navzájom. Bol som tu a iba sám tu a hľadal si pod nájomom. Našli šušťa vchodné knižky, na toto sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám čakalo. Každý nás musí oblečieť. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné. Teraz už rádim nejaké 3 hodiny, ale včera som chodil, dnes aj som videl. Nebudem konkrétne spomínať, ja mal som dobrý pocit, že som Katkino vystúpenia teraz. Aj Revival Bon Jovi mal svoje čaro a tak ja mám rád Bon Jovi, takže keď už aspoň naozaj, tak aspoň to. Ale ide o to, že ako to tu je a mám pocit, že ľudia, na ktorých sa pozerám, že majú celkom dobrý výraz tvári, že sa tu cítia dobre, že aj napriek počasu, aj napriek blatu si myslím, že takéto podujatie tu v tomto regióne je super, že je. Takže ja by som tak sa nad tým zamyslel, aj všetci ľudia, čo tu sú, aj tak, že bolo by dobre, keby tí ľudia chceli, aby tu bolo aj budúci rok. Lebo môže sa stať, že to podujatie bude aj niekde inde. Takže to je jediná taká škoda tohto celého, že tá snaha, ktorú môj brat tu dáva už 5 rokov, niekedy proste sa nestretne až s takým ohlasom, alebo myslím teraz hlavne konkrétne na prešovské nejaké miesta, nebudem konkretizovať, ale v tomto sme až takú podporu tu nikdy nemali, takže bude mi veľmi ľúto, keď tento krásny festival sa preniesol z tohto mesta, že bude nútený sa preniesť niekde inde. A aj to hrozí, vám musím povedať, aj to hrozí, takže to by bola veľká škoda, lebo myslím si, že ľudia, ktorí sa narodili v tomto meste, tak ako ja, proste majú radi dobrú muziku, majú radi tento priestor a chýbalo by to tomuto mestu. Nebolo by to žiaden festival, takže bolo by to škoda. Trochu lásky, veľa lásky pre nás. Varím z lásky, čisté lásky pre nás. Oh, oh, oh.
Ahoj, ja som Ivan Tásler a pozdravujem. Ďakujem veľmi pekne, príjemnú zábavu do rána. Majte sa krásne, dávajte na